Určite ste si všimli lavínu klamstiev, ktorú v súvislosti s prepustením 77 zamestnancov a ukončení výroby talianskej firmy pri Novom Meste nad Váhom spustila opozícia a jej média. Vraj za to môže vláda a jej fiškálna politika. Ako obyčajne všetko inak. A dôvodom ukončenia výroby sú situácia na trhu a silná konkurencia Číny. Potvrdili to samotní majitelia firmy. Opozícii zase klepli zuby na prázdno a okrem toho ešte vyzerajú ako neschopní babráci, čo aj sú. Jediné, čo vedia, je nafúkovať sa ako moriaci a moralizovať. Pričom ani na jedno, ani druhé nemajú ani právo, ani predpoklady. Ja už ani neviem, či sa mám hnevať na dvojaký kilometr opozície a jej médií, keď ide o opozičných politikov. Alebo sa mám tešiť z toho, že takto primitívne sa povyšujú nad všetkých. Robia zo seba nad ľudí, nedotknuteľné morálne autority, bez ohľadu na to, čo páchajú. Len nedávno som poukazoval na dopravné nehody pánov Korčoka a Deja. Nedali prednosť v jazde a zranili ľudí. A nič, ticho. Pri semafore Andreja Danka alebo dopravnej nehode Pála Gašpara, ktorú ani nespôsobil, ani nikomu nič neurobil, organizovali verejné protesty a vyzývali ich na odstúpenie. Pán Korčok má ďalší problém, a veľký. Aby nemusel platiť odvody a dane, nechával si posielať peniaze z progresívneho Slovenska na firmu svojej manželky. A títo ľudia budú niečo hovoriť o konsolidácii, šetrení a uťahovaní opaskov. Keby toto niekto urobil zo Smeru, tak opozícia a médiá ho upália zaživa. Ale Ivan Korčok je nadčlovek. Denníken hovorí, že to je iba taká malá školácka chyba. Hospodárske noviny tvrdia, že to nie je žiadna kauza, ani nič zaujímavé. A Korčok dodáva, že už sa polepší a vybavené. Tí chlapci v opozícii, to je teda pekná partička. Mladý Šimečka parazituje na dotáciách, ktoré podvodne získavala jeho matka. Bývalý prezident Kiska bol právoplatne odsúdený za daňové trestné činy, ktoré spáchal vo svojej vlastnej prezidentskej kampani. Predseda SAS, pán Greling, podvádzal pri písaní diplomovej práce, aby sa potom stal ministrom školstva. Pán Lipšic získal podvodom bezpečnostnú previerku, aby sa potom, čo zabil človeka na priechode pre chodcov, stal špeciálnym prokurátorom. Pán Matovič sa vyhol odsúdeniu za daňové delikty len preto, že došlo k premlčaniu jeho činov a aj on podvádzal pri písaní diplomovej práce, aby sa stal na krátko dokonca premiérom. Už som raz vyzval a opätovne vyzývam každého, kto sa na tento dvojaký kilometr nemôže pozerať, aby naň verejne upozorňoval. Média ani opozícia to samozrejme robiť nebudú. Naopak, opozícia bude ešte chodiť na námestia a urážať voličov vládnej koalície. Aj médiá sa na tom dobre zabávajú, alebo ich kryjú a ospravedlňujú. Psou povinnosťou politikov vládnej koalície je chrániť slobodu prejavu a politického názoru a chrániť svojich vlastných voličov. Nechutné útoky súčasnej opozície na voličov vládnej koalície nemôžu zostať bez odozvy. Ak televízia Markíza označila voličov vládnej koalície na legitímnej demonštrácii za dezolátov, bolo správne, že sme na Markíze nenechali ani nitku suchú. Tej televízie Markíza, ktorá brutálne propaguje vulgárne protivládne mítingy súčasnej opozície a označuje ich za demokratické prejavy. Tam už slovo dezoláti nenájdete. Opoziční poslanci hovoria o našich voličoch ako o opiciach. Ideologický guru progresívneho Slovenska pán Šimečka starší ich označuje za, citujem, menej vzdelanú lúzu. Alebo za, dobre počúvajte, citujem, svine v ľudských bytostiach. Slovenský národ nazval, citujem, malým zbabelým národom, ktorý nikdy nebojoval. Ako keby nič nevedel napríklad o slovenskom národnom povstaní. Slovenský jazyk je podľa neho, citujem, fialový, drevený a napuchnutý ako jazyk obesenca. Takto by som si nikdy nedovolil urážať voličov opozície pre ich iný politický názor. A to ani potom, čo mi urobil jeden opozičný aktivista pred 2 rokmi v Mandole. Dvojaký kilometr vidieť aj pri tom, ako média a opozícia našlapujú pri ďalšom škandále bývalého poslanca Matovičového hnutia, ktorého lovci pedofilov chytili na háčik a predstierajúc 13-ročné dievčatá, vyťahali z neho všetky zvrátené chuťky. Prečo sa neuverejňuje jeho meno?
Prečo médiám stačí vyjadrenie pána Matoviča, že jeho strana s tým nič nemá, bodka. Predstavte si, že by išlo poslanca Smeru z roku 2020 až 2023. Chránilo by sa jeho meno? Stačilo by moje vyjadrenie, že my nič, my muzikanti? No to určite. Obávam sa, že v tom nie je len politika, ale aj presvedčenie, že obháňanie iskričiek a 13-ročných pionierok je normálne. Denník SME sa preslávil, keď 8. júla 2019 vyšiel na titulnej strane s hrubým nadpisom Pedofíli nie sú zločinci. Všeobecne známe je, ako liberálna a progresívna opozícia odmieta ústavnú definíciu manželstva ako jedinečného zväzku muža a ženy a ústavné zakotvenie dvoch pohlaví muža a ženy. Vítam, že minister vnútra a predseda Hlasu, pán Matúš Šutaj Eštok, potvrdil vládnu líniu, ktorú som určil pri návšteve osobitnej matriky, na ktorú boli podané viaceré žiadosti na zápis manželstva homosexuálnych párov uzatvorených v zahraničí. Spolu s odbornými zamestnancami matriky sme zdieľali spoločný názor, že naša ústava pozná len manželstvo muža a ženy a že zapísanie iného manželstva do matriky by bolo v rozpore so slovenským právnym poriadkom. Ešte bizarnejšie sú návrhy z hlavy bývalého predsedu Ústavného súdu Slovenskej republiky pána Mazáka, ktorý útočí na vládu takmer z každého protislovenského a protivládneho média. Pán Mazák sa pri pandémii COVID preslávil výrokom, že malé porušenia ústavy Slovenskej republiky pri pandémii sa dajú tolerovať. Vtedy chránil samozrejme vládu Matoviča. Myslel som si, že tento výrok sa nedá prekonať. Dá. Pred pár dňami tvrdil, že Slovensko treba založiť odznova a že treba aj úplne novú ústavu. Toto tvrdia tí ľudia, čo nenávidia a nechcú Slovensko. A takýmito ľuďmi je naša preslávená opozícia preplnená. Nezabúdajme prosím na to, že z poslancov KDH ani jeden nehlasoval ani za deklaráciu Národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky ako základného predpokladu vzniku samostatnej Slovenskej republiky, ani za ústavu Slovenskej republiky. Vážení priatelia, a s takouto politickou garnitúrou sústredenou v opozícii a jej mediálnom zázemí musíme bojovať. Pri predstave, že takíto ľudia bez hodnôt a sebareflexie by mali prevziať Slovensko, som pripravený ešte viac zabojovať o víťazstvo Smeru Slovenská sociálna demokracia v nasledujúcich voľbách. Zabojovať tvrdo, ale férovo. Bojovať treba každý deň aj o miesto Slovenska vo svete. Tento týždeň dvaja najvyšší ústavní činitelia Slovenskej republiky absolvovali významné medzinárodné stretnutia. Prezident Peter Pellegrini úspešne pokračoval v budovaní dobrých, priateľských a vzájomne výhodných vzťahov s Čínou, na ktorých nám musí záležať. Nie preto, že Čína sa stáva svetovým hegemónom, ale preto, že máme strategický národno-štátny záujem vychádzať s každým, kto chce to isté so Slovenskom a s kým sa nám vzájomne prelínajú naše priority v medzinárodnej politike. A to je dodržiavanie medzinárodného práva, nezasahovanie do vnútorných záležitostí iného, stabilita a mierová politika. No v tom istom čase bol na Slovensku jeden z najvplyvnejších svetových štátnikov, prezident Spojených arabských emirátov, šejk Mohammed bin Zayed. Bolo to niekoľkohodinové stretnutie, na ktorom sme mali možnosť hovoriť nielen o vážnych svetových udalostiach, ale predovšetkým o možnostiach bilaterálnej spolupráce. Máme zadefinované 4 oblasti, kde spoločne s prezidentom chceme poskytnúť politickú garanciu úspešného pokračovania a realizácie viacerých projektov. Táto krajina môže a verím, že bude významným strategickým investorom v Slovenskej republike. Nebudem na tomto mieste komentovať to, čo vyšlo z úst opozície a ich médií. Je to viac ako trápne a z bezhlavého riku trčí len obyčajná závisť.